sa, bude mať najstarší kultúrne 10, 6, keď sa líži, alebo... Takže tie myšlienky sú trošku potrhané. Ako sme moje dojmy a spomienky na všetkú osobnosť pána prezidenta Tisu, kvôli ktorého sme sa tu aj stretli. Do pánov som prišiel už tedy toľko, asi 55. roku, na budove tej štátnej mešťanskej školy bolo napísané veľkými takými písmenami štátna mešťanská škola, do ktorého ja tu sem patím, ktorú on sa prišiel postaviť. Pravda a tak ďalej, Vánoce pozniesol aj celé Slovensko. Tie krstné spomienky sú všade v dobrom. Žiaľ, Bohu, že nám to hovorili, spomínali kruto, obratenie a všetko zlom, zlom a zlom. To boli nežičujúci zahraničia aj takzvaní Čekoslováci. Aj som im napísal do jedného miesta prednedávno, že kde to povedajú Čekoslováci, také zviera nejestuje, že nemajú. Polsko, Nemci, alebo Taliansko, Rumúni, alebo ako také násilu zhromaždení. Za to, že sme s nimi boli konutákom toľké roky, žiaľ Bohu, že tam to musíme povedať, lebo takú osobnosť, ako bola aj zásadný už slovenského národa, malého slovenského národa, dostať sa do generál letectva z francúzskej armády. To je niečo, to nemôže sa nikto pochváliť. A on uvádzal aj tie osobnosti, aj Čechov, všetké dosť s tými predstaviteľmi francúzskeho národa. No žiaľ, že to tak potom skončilo, pravda, že až k tomu došlo, že oni boli príčinou toho neľudského, nesprávneho predstavenia, teda, že tak potúkujú smrťou aj pána prezidenta, tí sú dali popraviť, no, žiaľ Bohu. Ale kde som sa stretol aj napríklad Topolčianka, keď bola múťa škopovierskej pani Márie, tak pozvali pána prezidenta ako kazateľa, kniaza, kazaj na tú slávnosť Topolčianka na takom štadióne, kde povedal veľmi pekné slova o tom. Aj to vieme, že pán prezident Tiso povedal Führerovi, synov ti dám, ale otcov nie. To znamená, synovia sú tí aktívne mladé mužstvo a ja som tam bol, sme boli v Rusku. Ale starší otcovia rodiny doma boli. My sme boli aktívnej základnej službe. Jedna časť išla, pravda, prepáči, keď poviem, do Ruska, do rýchlej divízii pred nami, a my sme išli druhá skupina, druhý ďalší ročník, do zaisťovacej divízii. Pane Bože, aké sú to krásne spomienky, že 14 dní nás viezli, sme sa viezli nákladným vlakom. Predstavte si, ako bol ešte marec, keď tam sme išli poznávali na prstepe, tak sme si kúrili vo vlaku tom, kde sú dvere otvorené, pravda, nákladný vozeň, zohrievali sme si, petrky boli kachle, kde sme si zohrievali prsty a sme sa teda... A teraz tá cesta, prvý raz v živote toho zahraničia na Morave, to bolo divúci, ja som to bol človek, bol mladý, zdravý, všetko sledoval, videl. Všade bolo napísané nemecky, všade obchody, tie hento, toto, železnici, na železnici. A potom česky. Myslím, to u nás to tak nie je. Tak sme si mysleli, u nás to tak prečo nie je. U nás je pekné problémy po slovensky. A oni boli tak potrestaní, tí Česi, že mali, ako sa povede, generál, zmeren Česko. Oni mali vysoké školy, my sme ich mali. Mohli sme si postaviť, lebo nám ich nedoprijali. A teraz mnohé iné veci, kde sme išli, prosím pekne, veľké Polsko nejestvovalo, 10 razy väčšie Polsko nejestvovalo, a my sme jestvovali, my sme bola samostatná armáda.
keď sme prišli, Česi boli, Nemci boli voči ním, tým Poliakom stratali, mali aj Polius, obsadili, tak ich obchody nemali, tam boli na všetko, teda odkázaní a vzácení to bolo. No takisto potom na Ukrajine, pravda, to bolo krásne zážitky všade, my sme sa s Rusmi vedeli dohovoriť pekne a mali sme tu slovanskú krv v skutkoch. Zachodí pán do nás volať, zachodí pán, tak to sme zašli a hovorili sme na rôzne témy, po čomu by dostal človek otázku, po čomu by došli do nás. My sme boli okupanti, ako by sa dalo povedať. Som vyspovedal, že či vidia, čo je to, my sme vojaci, čo je to rozkaz, rozkaz, vojak musí plniť rozkaz, my sme radšej boli doma. Potom na iné mnohé veci videli sme, že nemali oni lásku, ako sa povie Rusi, Poliaci, ale pardon, Rusi, prepáčte, kde chcem hovoriť. Bola zhodená, fronta už bola preč, nemci, Nemci, pravda, bola socha Lenina, zhodená hlava od sochy, odhodená, ležala tam, ale nemali toľko úcty, aby tu boli odložili, odhodená tam, nemali to. A to, aj to povedali, bo vedeli tí polskí občania, že sypali im do tankov, do benzínových nádrží piesok, aby takú sabotáž im robili. Nemohli vyšetrovať napríklad tanky alebo obrné vozidla do boja. Tak im oni nemali veľkú obľúbu v tom ruskom vedení, lebo to oni boli utlačení asi tak ako my od Čechov. Budovali si to povedať, prepáčia, môj pohľad bol taký objektívny. A to bolo krásne, keď ako sme sa dostali. Boli, no, to je dali zaujímavé, veľmi, ale veľmi interesantné. Ja keď sme tam išli 14 dní, na železničnej stanici sme odsunutí na vedľajšie koleje a išli ruské, vlastne nemecké tam vozidlá, ktoré viezli muníciu a tak ďalej až na front. Fronta už tedy bola až na Kríme. No a teraz, my sme boli v tomto vazivkove, tak jak sme sa dostali rýchlo domov, ako rieky, dobře by som povedal. Jeden kamarát, podvostelník, ktorý si išiel na Slovensku, zuby dať robiť, druhého prijali do zboru polície na Slovensku, išli domov. To sú malé chorosti, zuby sa aj tam dali opraviť. Ale on išiel na to isté, to bol dôvod ísť na Slovensku. Ja som si hovoril, bol som tretí, ale čo, bože, čo, ja ako sa dostať domov, kde vojna, ako sa dostaneme domov, kedy, či nezahyneme to. Prvý raz v živote tak ďaleko od rodnej vlasti. Tu som mal taký výstupok dukový, výstupok na žalúdku, teda zvonka to bola len podkožené, idem na lekárovi. Lekár sa ma pýta, čo je, ukážem to. Pýta sa, aj vás to bolí. Tedy som klamal, iná som miloval pravdu. Tedy som klamal, ale on mi na to hovorí, že keď som povedal slovičko, áno, pôjdete do nemocnice. Od veci som odozdal, bol som mal funkciu a tak ďalej nejakú. A prídem do Žitomíra. No, on ten lekár určite vedel, že to nemôže povedať, no. Ale ja som tedy, on sa ma tak pýtal, ja som tak odpovedal. Prídeme do Žitomíra, do nemocnice, tam bol gymnázium, poschodová budova, tam mala aj sveté uše aj na fronte, Žitomír, paletný. Ten lekár, keď prišiel na tú prehliadku, sa ma nepýtal, čo mi je, prečo som sem prišiel. Ktorý ste odvodný ročník? Ja som sa vypel hrdo. 39. V 39. roku som bol odvodný, 40. 10. januára som rukoval do slovenskej armády, k
ktorú ani Poliaci, ani Česi nemali ani. A teraz hovorí, nepýtal sa ma, ktorý som teda ročník odvedený, ja som povedal, 39. Buchol mi na plece ten dobrý pár reka, pôjdete na Slovensko. No to už bolo vrchol toho všetkoho, som videl, že ako sa to... Hráme na vojakov, zastierame oči naši veľkej ríši nemeckej, aby sme spomenuli, lebo išli aj maďarskí vojaci, ktorí boli v uniformách maďarskí, ale slovensky hovorili, a keď sme tam stáli na tej železničnej stanici, aj my, v maďarskej uniforme, aj my sme, a oni, my sme boli v slovenskej uniforme, aj my sme Slováci, aj my sme Slováci, a tak sme sa tešili navzájom. No pravda, že prišiel ten maďarský oficiér a rozhodol nás. No to je taká, no, takže to bolo tak všetko krásne, a to poviem, zachodný pán, no, my sme sa bavili, to bolo pre nás výkladka. A ako hovorím, tri razy, lekár, nemocnica, a hlavne Slovenska, bolo na srdce, teda cieľa Metelda, som sa dojezol šťastlivo domov do Bratislavskej nemocnici, kde sú dvaja levy, tá ulička je tam, ešte aj možno doteraz je tam tá vojenská nemocnica. A keď som sa lahol na operačný stôl, prečo som prišiel z Ruska, tá realita toho života, tak bolo všetko pripravené, pán lekár, ja mu hovorím, pán doktor, prepáčte, viete, ja som taký citlivý človek, mám sa dať operovať, čo, alebo nie. On mi povedal takú krásnu pravdu. Či si to dáte operovať, alebo nie, budete žiť toľko, ako keď si to nedáte. Ale veď na to ste prišli, to tak, už mi to diskrétne povedal možno, veď na to ste prišli z Ruska s domom, tak to už robíme. Keď ste tu, tak to vyoperoval, odkým do Košan, ja som mu zaďakoval na to, prište na to všetko, to hovorím, a nikdy ma to nebolo. My sme zastírali oči, takticky, to bolo diskrétne tak povedané, či s dôstojníkom armády, ako sa my sa hrali na tých vojakov. Pane Bože, to bolo nádherné, hovorím, my sme dostali sebavedomie, to slovenské a národné úplne. Poliaci hovorí 10 razy väčší štát, aj rozlohov aj to. Nemali, boli okupovaní, mali Varšavu, bolo nemecké, taký štát, ktorý riadil všetko. My sme mali slovenské národ, sme mali svoj slovenský štát, ako nikdy predtým ani toto. A na hraničnej čiare som mal, ja zo západnej dedinky Skýcova medzi horami, človek bez stredoskolského vzdelania. Dostal som sa do zboru finančnej stráže a slúžil som na podvlk, jak je tak prechod, to poznáte mnohí, ktorí ste prechádzali do Polska. Vedľa je Harkabus, tam sme mali oddelenie finančnej stráže, vodne v noci celotýdenne musela chodiť hliadka po našej strane Slovenska a po druhej strane nešla nemecká, dva polská hliadka, ale nemecká. A to boli tak, my sme boli mladíci základnej vojenskej služby a tam boli Nemci z druhej strany, kde mali byť polvojaci. Nemci tam boli, nemeckí vojaci, to boli starší, ktorí už boli na fronte možno 2 roky a stade ich dali na oddych, tak by som povedal, na tú hranicu. To bolo veľmi krásne. My si neverili, tak to hovorím tak úprimne, všetko, ani milimeter doprava, ani doľava. My nie, že tí Nemci by sa boli vypínali, že sú oni veľkí. A hovorím, uniforme, ja uniforme boli, my sme boli kolegovia. Teda nie Poliaci tam nemohli byť, to bolo to je nemecké. My sme sa stretali ako kolegovia so zbraniami na rukách, v uniforme a tak ďalej. My sa zdravili, keď sme sa stretli, pozdravili, rozprávali. A
keď mali oni nejakú udalosť na druhej strane, tak nás pozvali na pohostenie ako kolegov, kolegov z druhej strany. Pohostenie, pravda, úcta, vypite. Bol som udivený z toho, že sú tak ohľadúplní, že sú není povýšenici, že nás na nás nepozerali zvysoka, ale boli sme na jednej úrovni. Keď boli sme mali my podobne oslavy narodiny, lebo časi takého národného vojny, tak sme aj my poslali ich, Nemcov v uniformách. A vojna bola už až na Kaukaze. Dobre, no tam to bolo ďaleko, ďaleko tomu, a tam bolo, tam sa tancovalo vo Vasilkovi, kde nejelo, tak ja bolo veselo, veselo. No teraz dopoviem to, a my sme ich pozvali k nám, pohostenie, flaštička, taká flaštička, onaká, a oni sa nám tak naťahali, tí starší Nemci, pravda, aj boli na fronte možná, že my sme ich museli odviesť za hranicu. Tak boli, ma to udivovalo, že im to tak chutilo, lebo tak boli sami. No tak to bolo také pekné zážitky s nimi, že aj všeobecné spojenie s nimi bolo tak pekné a radosné, slávne. A z toho som sa potom aj mňa. A náda naposledy ozdrojili tých hraničiarov financov, polský partizán, prepáči, neviem, či vás to bude teda zaujímať, či to môžem povedať. Ako nás odzbrojili z horky našej strany, už boli také, to bol popovcaný, ja som si myslel, že keď to začínalo, že nás Nemci idú povražiť za to, že tam boli, to povstanie bolo a tam postrieľali tých nemeckých občanov a tak ďalej a tak ďalej. Ružmoberko a kreditárie. A teraz, ako tá sa to stalo, zrovna ja som mal službu s kolegom v tej ostatných 8 chlapov, aj s vedúcim správcom oddelenia svali na sláme, v sene, na povale, pohotovosť. A raz, ako bol práve tedy som to mal tú službu, pričila sa pol noc a pes začal štekať. I bola, čo sa deje, bude nešlo niečo nepríjemné, na dvere za dva údery a otvírač a zaznelo a jedna strela išla hore a druhá dole do zeme. Kolegu hovorím, prosím ťa, choď otvoriť, to môže byť zle skončí. Nemal odvolať, posielal mňa, ty si ma vediteľ, riadky, predsa si starší, tak choď. Otvorím dvere, renky z húru, po polsky pravda. Ja som myslel, že sa to nemyslí, že nás idú po... A tí boli Poliaci, poliacky, polskí partizáni. Renky z húru a teraz boli tak inteligentní, tí Poliaci, nikomu nič. Prišiel ten veliteľ, ich bolo asi 20 ľudí možno, ale nás bolo 8. Inventárnu knihu a podľa knihy inventárnej si pekne zaškrtoval. Toľko pušiek, toľko pištolí, toľko streliv a toľko toľko. A prvý by sme mali ešte, keď tí ako vojaci mali na hlavi. Čo sa im spáčilo, všetko pekne na hromadku a to si odnášam. To sme nastali ja. Sme boli už odzbrojení aj bezbrojení a mohli tí, keby sme boli bývali neslušní, tí Poliaci natasať palicami. V nočnú hodu dobu bolo, už možno po polnoci, dávaj na susedné oddelenie finančného stráže povedej, ktorá to bolo väčšie. Tam urobilo sa to isté, čo s nami, odtiaľ na žandarskú stanicu. Tam urobili sa to isté, tie po tie zbranie mi išlo, aby oni boli posilnení ako proti Nemcom, lebo povedali, kúpajte Nemcov. Tak ako to. Pán Matejovský. Tak už končí. Jasne. Ale to bolo všetko všade tak krásne, bez takého nasilšia, alebo pri vypadení našej mojej rodnice. Nikoho tam nie, no, ako sa povie, neodstrelili, alebo neublížili. No, stalo sa to, že sme museli evakuovať všetko ísť do okresu Topolčany a v
tých bázií potom celú dieťu mladých ľudí, aby sa nič nestalo. Všetko zhorelo, škola nie je ako z toho tie obstavia. A zvierať všetko muselo ísť preč, lebo vypadoval už náš dom. Zhorel síce doma, ale fosfor sypali aj ešte, či bola betónová podlaha, aj to prehúrovi, ten fosforačná hmota, taká horlovina to bola. No tak sme to, ďaká Bohu, všetko prežili, sme tu. A teda láska pánu prezidentu, veľká, ďakujem pánu, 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 ďakujem p